Mne inak príde, že čím si menší slovenský reper, tým si myslí, že aký si viac proste frajer. Ako mne dali do ruky cigarety v 13 rokoch, Marlborky červené. My sme sa tam asi 2 hodiny olizovali v strede Kolárka. Väčšinou ja som bola ten človek, ktorý prišiel za tým chalanom, som sa nehambila a že či nemá oheň. A on, že jasné, že čo si dáš, že ešte ma pozval na drink a ja vždycky, že mám tu 6 kamošiek. Čaute, vítajte pri druhej časti nášho By the Way Tea podcastu a tentokrát sme sa rozhodli rozobrať náš party život. Áno, budeme sa baviť o nočnom živote, party, festivaloch, alkohole, cigaretách a takýchto prvých zážitkoch. Takže máte sa na čo tešiť, sme radi, že ste nám písali príbehy aj otázky, aj keď toho bolo pomenej tentokrát, takže sa musíte trošku zlepšiť, aby sme mohli trošku... Takže šup na naše Instagramy nám, aby ste nám tam dali follow, aby potom ste nám mohli písať vaše dotazy. Interagujte a bude toho viac. Dobre, sorry, skáčem do reči do prdele. No, asi by som začala tým, že kedy si sa prvýkrát opila, alebo akože, aké boli tvoje party začiatky? Lebo Paťa je napríklad DJ-ka, ty čo neviete, takže podľa mňa ty si to mala celkom skoro, či? Mýlim sa? Vieš čo, ja keby sa dalo ísť v škôlke na party, tak ja už asi aj vtedy idem. Však ale to bývali besiedky, to sa ráta, nie? Ja aj tak potom v škôlke. Ale nie, ja som bola na prvej party v 15. Keď som mala už občiansky, tak som išla na retro party do KC Dunaj. Nemám rada oldies a nemám rada retro, neviem proste. To bola nejaká moja éra, že akože idem byť strašne cool na retro party. Takže sme išli s kamoškou, kúpili sme si, to bol taký obchod na obchodnej, ktorý tam podľa mňa doteraz je a tam vám, keby tam príde 10-ročné decko, tak vám predajú alkohol, úplne v pohode. Ja asi viem, ktorý není to ten, oproti ktorému som bývala. Áno, to sú také, proste, také šitné potraviny a tam proste prídete a že dobrý, poprosím vás, hocičo. Štvory LM kýble. A oni vám to proste dajú. Nikdy sa vás nespýtajú, že proste koľko máte rokov, nič. Takže teraz sme expozili tento obchod. Pôjdeme okolo a bude Nikdy nás tam nepustia. Hej, no ale tak tam sme si išli kúpiť asi Nikolausku. Fuj. Nikolauska a Caprio Juice. Ten, kto ako dieťa začínal s tým, to bolo, že najpopulárnejšie kombo aj u nás, proste ja som na tom proste vyrastla. Áno, fuj. A to ti Nikolauska, ja to hovorím, že to je otrova na patkane, lebo to je nechutné, to vám rozožere žalúdok. Prepáčte, Nikolaus. Sorry. Tak tento podcast určite Nikolaus nebude sponzorovať v tomto videu. Prepáčte, ale mne to vždycky spôsobilo najhoršie stavy, mne bolo zle, nepamätala som si nič, kopala som do ľudí a ešte úplne, že horšie veci. Si kopala do ľudí? Nemôžem tu zverejniť. Všetko mám aj ja svoje hranice. No ale už sa moc rozkecávam. Proste v 15 som išla na retroparty do KC Dunaju a nemala som ani cent po tejto kúpe Nikolausky a prvýkrát som okoštovala alkohol a povedala som si, že wow, tak toto je mi, hej. Toto je, chceš? Že to je moje. Toto je fajn. No ja som sa akože, no takto, že prvá party, to si pamätám, to bolo, že 4D v Ovčiarsku. Prosím. To je taká dedina pri Žiline a 4D bolo vtedy také zoskupenie, že tam boli, že Čistichov, Mišo Bielý a DNA. To sú akože rapová scéna. A vtedy som mala 14 rokov a viem, že som na tú party išla presne takto tiež, že sme si s kamoškami kúpili Nikolausku. Ale to nebolo prvé pitie, hej. Prvé pitie som zažila v 13, ale beriem to ako prvú party, ale to už sme mali Nikolauska zaužívaná. Ja som bola hrozné decko, hrozný tínedžer. A viem, že na tú party púšťali od 15 a kontrolovali občianske, lenže ja som mala 14. Ja som ani ten občiansky nemala a na kartičku poistenca som si povedala, že tak to nebudem skúšať. Takže potom, že jedna naša kamoška, ktorá vôbec nevyzerala ako ja, tak nám požičala občiansky a proste išli sme 4 na ten istý občiansky a tí SBS-kari nás proste pustili a podľa mňa úplne dobre vedeli, že ich odrbávame, ale no. Proste úplne iný ksík dávali. Áno, dobre, pohode. Ja som sa tam prosím pekne v tých 14, ja neviem, čo mi vtedy bolo, ja som sa tam povykusovala so 3 chalanmi naraz. Ja neviem, ja som sa vtedy akože nemala ešte žiadne také, že nejaké že sexuálne skúsenosti, ale viem vtedy, že to bolo taká prvá party, kde som skúsila taký naozaj zajeb, alebo jak to nazvať, vieš proste, že keď tí mladí skúšajú, hej, boskavačky, tak krajšie povedať, takže som si odbiehala. No toto, ako keby som mala povedať svoj kissing count, alebo kiss count, alebo jak sa to povie, tak joj, to by nebolo dobre.
To nie je Ale vieš čo dobre, že v takom veku si to ty vyskúšaš a ja už potom od 16, to už som robila horšie veci, ale že potom mi už akože nešibalo, že už som nerobila, že sme išli, že sme sa stavili s babami, že s koľkými sa dneska budeš boskavať? A ja si dávam, že 4, vieš. A to ste robili? Áno, my sme to robili. To je teraz, kebyže to moja dcera robí, tak by som jej fleskla, keby som sa to dozvedela, že to je také, aké to je nechutné. Hej, no. Niektoré tieto choroby sú prenosné aj takto cez boskavačky, ale to si vtedy neuvedomuješ, lebo to je takéto, tie mravčeky v bruchu. A áno, že mravčeky v bruchu. No, tie motýliky, čo sa to volá. Mravčeky v bruchu. No, že proste, vieš, takéto. No, ale... Ty si sa tam s niekým boskávala? Keď som mala 15? Neviem. Ja som mala vtedy fréra. Ja som mala proste vždycky frérov. Ja som bola vzťahový typ a ja som išla zo vzťahu do vzťahu od tých 15, to bol môj prvý frér. A ježiš, tým som sa... Bože, ja som sa s ním boskávala prvýkrát na kolárku. Že my sme sa prvýkrát boskávali, neviem, či aj on, ale ja určite. A my sme sa tam asi 2 hodiny olizovali v strede kolárka. Ale aspoň akože, že ste sa dotýkali, lebo ja som videla teraz také video nejakých to bolo proste mladých, že oni sa akože boskávali, že s jazykom, ale že oni boli asi takto od seba a proste, že takto sa... Že sa akože nie, že oni len takto mali vyplazené jazyky. Takže... hej, no, my sme sa asi aj tak, že objímali. Dúfam, že to nikto nemá natočené. Ja, dúfam ani nie. Ale kde majú mladí chodiť? Vieš, 15. Na kolárku, v strede, na meste sa boskávať. Presne, ale nie, akože... Ja som bola taká proste rozkokošená v tomto veku. A to teda bola zároveň prvá party a prvá opíjačka tvoja? Prvá party, prvá opíjačka a bolo to... Ani neviem, už si nepamätám ako keby, čo sa dialo na tej party, ale viem, že sa mi to proste strašne páčilo a že ma to bavilo. Takéto, že všetci sa zabávajú, všetci sú priateľskí, je tam hudba. No tá hudba sa mi až tak vtedy nepáčila, ale bolo to super a proste bavilo ma to. Vieš, čo je podľa mňa problém, lebo mne sa pri prvej opíjačke teda a nie pri prvej party, toto nie je tá party, toto nie je to opitie, o ktorom som rozprávala, ale nám sa stalo s babami, že nám sa to zapáčilo. Že my sme sa opili, že my sme si kúpili presne 1 fľašu, 4, my sme sa z nej opili a neurobili sme to, že sme sa prepili tak, že by nám bolo zle, lebo vieš, keď sa prvýkrát opieš a zgrcaš sa, tak proste potom už piť nechceš. Lenže my sme sa opili tak dobre a že úplne sme si užívali všetko, čo sme robili, že nám úplne šíbalo, že sme sa tam naháňali po byte a to sme fakt boli len, že 4 baby spolu na byte. A viem, že ja som telefonovala vo vani, kamošky sa naháňali okolo stola a takéto blbosti sme robili a potom sme išli teda spať. A vtedy si pamätám, ako som si povedala, že že to musíme zase. A takto sme potom začali, že každý týždeň alebo každý druhý týždeň proste chodiť niekam do mesta, ale normálne, že 14, 15 už potom. A to sme išli, že v Žiline je také obchodné centrum Miráž, tak to sa chodilo proste, že do Mirážu na 3. A tam vieš, ako sú tí food courty, tak my sme pili na hajzloch, proste v Miráži a sedeli sme hore na 3, a to bola naša zábava. Nechápem, čo nás na tom bavilo. Ale to je Slovensko, keď si to tak zoberieš, tak to je strašné, že ty sa vlastne od puberty naučíš iba zabávať sa, keď piješ. No. A ja to tak mám asi do určitej miery aj doteraz nejako spojené, že keď ideš na party, tak si proste ideš dať alkohol. Že nejdeš na party triezvy, že to je také, že čo tam akože budeš robiť. A mala som veľmi veľa období, že som takto fungovala. A na začiatku to bolo zvláštne, že prídeš na party a všetci ti ponúkajú, všetci ti dávajú alkohol a ty, že nie, ja nepijem. Čože, ty nepiješ? Čože? Čože má? Presne, a že nie, nepijem. Čo tiež, si v pohode? Že hrozné to je, no ja to zažívam teraz, lebo ja vám ešte nemôžem povedať, ale čo skoro vám poviem. Ja teraz nepijem, pretože budem mať jeden event. Pretože je tehotná, ale nie? Inak dobre, toto by sme mali dať do thumbnailu. Ale nie, budem mať jeden event, nemôžem proste kvôli nemu piť a presne sa takto v sobotu bola na party a asi 6 ľudí sa ma pýtalo, že čo si dáš? A mala som taký pohár plný citronády, že daj, že čo v tom máš, že skinny bitch? A ja, že nie, že citronádu, že no jasné, lebo ma poznajú, vieš, aký som alkoholik, proste, že si rada dám nejaký drink. A no, išla som nakoniec o 1:30 domov, ale tak akože dá sa to, len ja neviem, ja keď som bola mladšia a náhodou som skipla nejakú poriadnu party, kde boli všetci, ešte napríklad v mojom rodnom meste, tak som mala pocit, že sa mi zrúti svet. Ja aj so zápalom priedušiek by som išla na tú party. Áno, a ja. Len aby som tam bola. Dobre, ale čo ťa na tej party najviac baví? Je to, že si pripitá a robíš hovadiny, alebo tá hudba, alebo čo je konkrétne na tom také? No teraz napríklad tí ľudia, s ktorými tam idem,
hej, že v tomto veku a hudba hlavne, ale keď som bola mladšia, tak mňa tam vždycky ťahali chalani. Ja som naháňala chalanov, to vždycky, že tam niekoho pekného stretnem, alkohol a proste alkohol spojený s tou hudbou a s chalanmi dokopy. Vieš, proste to bolo pre mňa, že skvelé. Ja si myslím, že to tak má väčšina, len sa o tom nehovorí nahlas. Hej, ja som to mala tiež vždycky tak, že som sa tešila, že niekoho spoznám a že teraz tam vojdem a bude pri bare ten chalan a pozrieme sa na seba a spoja sa nám pohľady. A väčšinou tak jedno ako do Boha, druhé do Krista. Už také spojenie pohľadov po tej fľaše Nikolavsky, že môže byť. A realita 50-ročný typek. Čauko, ideš so mnou na drink? A ja len utekám na vecko a to je celé. Ale nie, boli aj pekní chalani, ale väčšinou chceli len jedno a to je píp. No. Ale ty nefajčíš. Nie, ja nefajčím. Cigaret, no. Sranda, že to ťa obišlo. Inak akože ona, že myslím si, že sa pohybovala v partiách, kde sa fajčilo, nie? Už len v mojej prítomnosti, pretože ja akože fajčím od tých 13. Teda teraz momentálne posledný pol rok fajčím oveľa menej, už som, že 3 týždne nefajčila, že vôbec. Wow. A snažím sa teda si dávať tie vapy alebo IQOS a teda snažím sa toho zlozvyku zbaviť, lebo ja som si najprv hovorila, že to není zlozvyk, to ja hoci kedy môžem prestať. Je to zlozvyk, ťažko sa s tým prestáva a viem, že to zaťažuje proste plúca, priedušky a keďže mám cukrovku, tak aj cievy. Ale mňa to proste, ako mne dali do ruky cigarety v 13 rokoch, Marlborky červené, proste ja nechápem, jak som to ja mohla duchciť vtedy, však ja teraz by som si dala Marlborku červenú a sa zadusím, tak na mňa sa to nalepilo a odtedy sa ma to drží, že proste všetci okolo mňa fajčili vždy, vo všetkých partiách a keď sa stretávaš s niekým, kto fajčí, tak fajčíš tiež, čiže ja akože u mňa máš ty shoutout, že aj keď vieš, že si nepodľahla tomuto. Toto je jediná vec, ktorej som nepodľahla asi, ale to vyznelo divne. Ale ja som aj skúšala fajčiť, ešte keď som mala tak 16, 17, teda 18, pardon, tak boli tie Black Devilky, také čokoládové a vanilkové, také proste cigy s príchuťou. Tie boli výborné. A ja som sa snažila byť strašne cool, my sme si s kamoškou kúpili na poli cigy a my sme to nešlukovali, my sme len akože vdýchli ten dym a rýchlo von, že akože cool. A vlastne som to len držala a ešte bola tak 3/4 cigarety a už som to zásovala, že som to fajčila. No a toto ja neviem šlukovať, dusím sa, smrdí mi to, neviem, nikdy som tomu neprišla na chuť, nikdy mi to nerobilo ani ten pocit, že ma to nejak ukludňuje. Ja som v tej puberte to skúšala a prestala, ja som nemala podľa mňa vyše 10 rokov cigu. Vôbec. Toto ma obišlo nejako. Toto ma obišlo, ale alkohol ma neobišiel. No inak akože s tými cigaretami, to sa hovorí, to mama ide. To mňa to učili normálne, že na turnaji sme boli niekde v Česku volejbalovom turnaji a tam báby staršie, ktoré fajčili, tak ma to vonku, sme sedeli na takom múriku, si to pamätám a mi dali potiahnuť prvýkrát z cigy, že vyskúšaj, že potiahni, že mama ide. Skoro som sa zadusila. No. Akože dlho mi trvalo sa to naučiť a my sme si ešte okrem Black Deviliek kupovali slimky, kisky, ktoré boli že jahodové a jablkové a tie Black Devilky, oni boli také, že to vlastne to, čo si dala do úst, tak to bolo ochutené, preto to tak akože malo vanilkovo a čokoládovo, ale tie kisky, tak tie boli také, že si vdychovala už ako keby ochutený dym, vieš, ako keď máš vapy rôzne, alebo máš vodnice, tak to bolo také, že to na Slovensku nepredávali, čiže ja vždy, keď som bola v Česku, tak som si nakúpila tieto kisky a to boli slimky a vtedy som začala fajčiť slimky. To som v živote nepočula, ale ináč akože teraz tu robíme riadnu reklamu na Chlasta cigy. Dobre, tak poďme takto. Teraz to otočme. Áno, aká bola najlepšia party, na akej si kedy bola? Najlepšia? Ja neviem, ja mám radšej festivaly ako kluby. Podľa mňa, ja si viac užijem tie festivaly, skrátka mne tie masy, veľa ľudí nemá rado, že masy ľudí a veľké davy, ja to milujem a pre mňa najlepšia akcia je proste festival. Ale že ktorý? Asi teraz Tomorrowland, no. Ježiš, ozaj, ty si bola, to si mala super. A dobre, a akcia, alebo teda party, na ktorej si hrala? No, tak to bude Printworks v Londýne. Ale akože takto, ja som hrala na Dimension Live úplne prvý set, čiže ešte to bolo len otváračka party a tam sa zmestí 4000 ľudí, ale akože oni sa tam vtedy ešte len zbierali, takže ja neviem, za môj set sa tam mohlo nazbierať tak polka. A ja som bola v takom šoku, tranze, strese, krči a zároveň som si to užívala, ale to tak rýchlo ubehlo, ja som hrala 1.5 hodiny a ja som ani neviem ako a zrazu to ubehlo a ja som sa len tak pozrela až zrazu, že už je to za mnou, že wow, a ja som si to ani nestihla uvedomiť, vieš, lebo to bolo také euforické stavy a no, takže to asi to. A u teba?
No u mňa to bol Dimension. A akože tiež, že to bolo asi 4 roky dozadu, bolo to v Babylone. V Babylone, to si pamätám, to robil môj bývalý Jožo. Ešte s jedným kamošom. A teda, akože nebola to, že úplne že najlepšia party, na ktorej som sa zabavila, ale mám ju zafixovanú pretože to bolo tak strašne naplnené a my sme tým, že sme mali backstage, že to on robil, tak ja som vlastne počas toho Dimensiona a počas tej jeho pesničky bola s ním vtedy prvýkrát akože na pódium a nahrávala som si to a ja mám odtiaľ také super videá a viem, že vtedy ten pocit pre mňa, ešte, že ja som tu na tom pódium, že nepoznala som to, vieš, ty to zažiješ, lebo ty si proste DJka a iba som videla ten plný klub a ešte som bola taká v takej dobrej nálade, dobrý mood som mala, tak to bolo, že najlepšia party. No, vždy, keď bol Dimension tuto na Slovensku, tak to bola brutal party. Vždycky to bolo skrátka naplnené. Mega. Hej, lebo pre tých, ktorí nevedia, tak Dimension je drum and bassový DJ. On je jeden asi z najväčších mien momentálnej scény, čo sa týka aj toho jeho vystupovania, marketingu. Však pozrite si ho, možno vás zaujme, lebo zaujme ľudia, ktorí nepočúvajú drum and bass, takže je fakt cool. A ja som si veľa ešte akože zažila napríklad dobrých rapových koncertov, hej, že tým, že ja počúvam rap, tak som bola na hrozne veľa hip-hopových akciách, ale to už ich bolo toľko, že ja už neviem vymenovať, že najlepšie. Akože najlepšie sú hip-hopy žije, ktoré sú proste obrovské, podľa mňa, ale tie boli cool, no. Ja teraz poviem jedno veľké priznanie, ja som v živote nebola na rapovom koncerte. Nikdy. Rozlučíme sa s týmto podcastom, už to poviem iba ja. Mala by si. Ja som fakt nikdy nebola, ale hovorím si, že asi by som mala. Ale rozmýšľam, nebola som ani na žiadnom, že takom multižánrovom festivale, že by tam bol nejaký rapper. Nie, počkaj, dobre, bola som na Glebovi, pardon. Bola som na Glebovi. Takže... Ale tak Gleb má hlavne podmas taký bass house. No, bass houseovo, aj drum bassový, aj všelijaký, no. Takže to ma baví. Ale akože, neviem, no. Proste vždycky som bola na tej elektronickej hudbe, už proste od 14 som počúvala drum bass a dubstep a vždycky ma to tam ťahalo, tak som chodila na takéto druhý party, keď sa dalo, no. A v Účku to boli časy, ty kokos, to tiež, jak sme spomínali, že to sme nespomínali ešte, ale ešte budeme spomínať príbeh, ale že... Ktorý? No, tak už ho spomeň. No, dobre, tak ty si mala príbeh, vieš, že čo to ti písali. Ja, ježiš, toto. Dobre, tak prepáčte, to spomenieme na konci, môžeš pokračovať. Áno. No, bavili sme sa tu o tom, že sme aj my dve chodili na party baliť mužov, alebo teda balila si ty mužov, alebo teba. To boli chlapci 16-roční, ja som nikdy nebalila mužov v klube. Ak tak to boli takí, keď už som bola staršia, tak takí nechutiaci tí starí chlapi, čo ťa balia, že slečná. Že, a ideš okolo toho baru a cítiš 6 rúk na tvojom zadku, 2 ruky na chrbte a traja ťa zastavia, že kam si odbehla, alebo tak proste. Ja som vždy na toto hovorila, že keď ma prišiel baliť nejaký nechuťak, že sorry, ja som lesba. Proste, že ja som lesba, že nechaj ma. Tak u teba by to nebolo až tak úplne mimo. K tomu sa dostaneme na budúce, k tejto témičke. Hej, to by nenapadlo. Hej. Ale tak vždycky, ja neviem, akože ja som nie že balila, ale keď napríklad sme boli s kamoškami, tak my sme robili takú vec a ak si to, tak ty čo to pozeráš, si to nerobila, tak nevieš, čo prichádzaš, že my sme proste nechceli úplne veľa platiť, lebo vtedy sme nemali veľa peňazí, teraz nemám problém si normálne zaplatiť. A ja som chodila a väčšinou ja som bola ten človek, ktorý prišiel za tým chalanom, už som sa nehambila a že či nemá oheň. To bolo moje, že prosím ťa, že nemáš oheň a on, že jasné, že čo si dáš, že ešte ma pozval na drink a ja vždycky, že mám tu 6 kamošiek. A teraz že do piči. Inak si predstav, že si ten týpek, že ty zavoláš čajku na barálna a zrazu za ňou jak také tí surikaty, tak sú za ňou, vieš, že čakajú na svoj drink zadarmo. Takže to som robila, ale... No počkaj, ale kúpil 6 drinkov? Väčšinou, lebo nemal na výber chudák, vieš. A potom som vždycky urobila to, že som bola, že idem na vecko, že sa vrátim, a už som sa nevrátila. Ježiš, to je chudák. Akože chudáci toto. Takúto mám historku z KC Dunaju, sme boli s 3 kamoškami, teda my sme boli spolu 3, takže s 2 kamoškami som bola. A nemali sme peniaze. A teda, že ideme akože zháňať drinky, tak sme stretli nejakých Indov a oni, že dobre, že oni nám kúpia akože drinky. A potom sme zobrali drinky, šli sme sa schovať na vecko, že počkáme, kým akože sa nejako vytratia. Vrátili sme sa, oni tam na nás čakali pred tými hajzlami a začali nás naháňať. A my sme v kazečku behali po tých schodoch a schovávali sme sa im s tými drinkami. To koľko rokov?
No, neviem, asi 16 alebo tak. No, ale akože, aby ste chápali, vtedy sme nemali peniaze, hej, si proste tínedžer, nemáš peniaze, teda pokiaľ ti rodičia nedávajú, mne nedávali. Takže sme sa museli ukvapiť k takýmto záverom, keď sme si chceli užiť party. No teraz akože, teraz v živote. Sorry, ale mne rodičia dali na Grey 15 €. Akože, ja som sa im minule pýtala, že či si akože reálne mysleli, že za 15 € tam prežijem. Akože išla som s frajerom a oni, že 15 € tu máš, to ti stačí. A ja, že to je na jeden kebab. No inak, to je hrozné. Mne tiež nikdy nedávali naše peniaze, že ja som fakt, že, tak ja som od 16 robila, ale že mne nikdy, proste mne tátko, ja som povedala, že idem do mesta a mne mama alebo tátko dali 2 €. A že to že na autobus, vieš, že čo si za to kúpiš, ako neviem, nič. Kúp si niečo na seba. To mi vždycky hovoril oco, keď mi dal takže 2 €. Fú, no, takže to balenie. Ale ako... Takto, keď už sa mne náhodou, že naozaj niekto páčil, tak ja mám skôr také, že ja ho nebalím, že ja po ňom len pokukujem v tom bare alebo na tej party, že ho vidím a ja ešte, že keď sa nedíva, tak na ňo pozerám a keď sa zrazu na mňa pozrie, čo by som práve mala s ním nadväzať ten očný kontakt, tak ja práve, že som vždy taká, že a uhnem tým pohľadom a potom ho zase stolkujem a zase uhnem a toto robím jak trúbka, pritom podľa mňa je úplne ľahké. Vieš, že keď sa stretnete tým pohľadom, že zrazu... Ahoj, ale ja neviem, že žmurknúť alebo vieš niečo, že ja iba som taká, keď sa mi niekto páči, tak som trapná a keď sa mi nepáči, tak som v pohode. Čo je vlastne úplne kontraproduktívne a potom ten človek, ktorý sa mi nepáči, si myslí, že ho balím, ale ja som len sama sebou a keď sa mi niekto páči, tak iba koktam a trepem 2 na 3 a proste ten človek je, že... To je strašne trápne, keď začneš len tak tliachať. Áno. Mne sa raz páčil taký typ, taký basketbalista a oni mávali po nás tréningy. A ja vždycky, keď som ho stretla, tak ja som mu niečo úplne od veci povedala, že raz proste ma išiel objať a ja, že sorry, smrdím, nemôžem ťa objať. Proste potom druhýkrát, že si niečo narazil zase a ja, že no tak ty si dosť na piču, že ty sa za chvíľku už rozpadneš. Ale ja som ho balila, chápeš? A ja som mu vždycky trepla úplnú blbosť, úplnú najhoršiu a potom som si hovorila, že Ježiš Tereza, ty buď radšej ticho, ty nič nehovor, lebo čo povieš, tak to je proste nejaký trash. A zafungovalo? Nie. Bola som s ním asi 2-krát vonku, mala som s ním 20 000 správ na Facebooku, písali sme si, ale nič z toho nebolo. No už nevadí. Asi sa zlakol tvojho baliaceho systému. Tiež si myslím. Ale poďme k tejto mojej obľúbenej veci. Sexstane? Sex klube. Či sa niečo takéto v tvojom živote uskutočnilo? Takýto akt lásky v týchto nehygienických priestoroch. Vieš čo, ja musím povedať, že vďaka Bohu nie. Nie, ani v stane, nie. ani... Mne to je... neviem, nechutné, alebo som vždycky bola taká rozbitá na tých festivaloch, proste, že ja som chcela ísť na party a byť tam do 5 ráno, že sa mi to nepodarilo a nikdy som nebola s frajerom na festivale alebo takto, takže ja som ako keby nemala ani šancu, že ja ti nebudem spať s cudzým človekom len tak, kde si random vstane v tojtojke, alebo tak, ako to niektorí ľudia zvyknú, že pre mňa to je nechutné. A v klube som to tiež nikdy neurobila, že by som na vecku sa poriešila s niekým, proste príde mi to nechutné. Ale zase s frajerom, keď sú, tak podľa mňa tak... No ja som mala, že frajera v 17 a boli sme spolu na grejpe a tak akože tam reálne v 17 ešte bývaš s rodičmi a nemáš úplne čo. Takže niečo prebehlo v stane. Tak si tam užili. Ale neviem, to bolo také spotené a neviem. Odtedy som povedala, že myslím, že som to aj zastavila v nejakom bode a že asi radšej nepokračujeme. Lebo... Náhodou, akože to je cool. Ja keby som mladšia, tak akože mám veľa vecí, čo som si chcela zažiť a toto je jedna z nich, ale nikdy som, ako my sme raz sa mi stalo, že som bola s jedným mojím nefrajerom takto na pohode a boli sme spolu v stane a dali sme si akože, že však ja som toho tiež poskúšala, už dali sme si nejaké podporné látky a ja som bola strašne túlivá proste, že a úplne a vtedy som nemohla, lebo som mala svoje dni, ale viem, že vtedy som bola hrozne taká, že som aj chcela, do toho mi to vadilo, že to je v tom stane, ale viem, že vtedy keby, že možno na mňa trošku viac tlačí, tak akože na to prikývnem, lebo to bolo celé také, že festival, som taká wild, vieš, úplne taká, ježiš, ako sa to povie po slovensky, no úplne také wild. Iné. Neviem, bláznivá. No, že to, celé to malo takú zvláštnu atmosféru, ale teda nakoniec sa to neuskutočnilo. Ja som mala aj v klube, ale nie že s random, proste ja vo vzťahu, keď som bola a boli sme na party, tak ja som proste tak prepne v hlave, že let's go, že ideme proste. Inak uvedomuješ si, že my vlastne tieto veci práve dávame na internet. No čo? Ja to o tom rozprávam, že si neuvedomujem, že vlastne to bude verejne dostupné, ale akože... My už sme staré celkom, teda tak. Ďakujem. Nie, takže ja budem 25, vieš, ako to sú všetko veci, čo sme si zažili, teda aspoň aj ja, že minulosti, dávno, no, ako to, keď som bola oveľa mladšia a napríklad ja to neľutujem,
pretože ja mám toľko veľa zážitkov, proste to sa ani nedá si teraz spomenúť, podľa mňa, keby to mám spísať, to sa nedá spísať, že ale neviem, mňa by sralo, keby som si proste nezažila tie veci, čo som si zažila. No veď, ale čo sa budú ľudia tváriť puritánsky, veď už v každom filme je nejaká sexuálny moment na verejnom mieste, alebo ja neviem, proste hocičo, že podľa mňa ľudia už nie sú takí úzkoprsí a takí, už život trošku treba brať aj tak s ľahkosťou, že aj nejaké blbosti porobiť, akože samozrejme v rámci možností, ale však čo, veď potom sa človek vybúri a potom už má rodinu a už je v kľude, lebo už si povie, že toto som už všetko zažil a už ti to nechýba proste. Takže aj takéto tieto boskavačky a všelijaké zážitky. Hajzlovačky. To bolo neviem, súčasť života, že človek si trošku užije a povymýšľa, poskúša a potom už ti to nechýba a už ideš ďalej do ďalšej životnej etapy. Takže... Presne, a ja si hlavne všímam, že už v tejto dobe, že ja keď som mala, čo som, že minulá generácia, si už myslím, že tých 10 rokov sa tam ráta, že už my sme boli takí, že sme sa dosť skoro, akože sme začínali s týmito vecami, tých 15, hej, ja som bola extrém, že 14, že 13, ale teraz to je už normálka, že sa v 13 prvýkrát dopiješ, alebo v 12, alebo že máš prvý sex, čo som počula od dievčat, že v 12. Preboha. To je, proste si zober, že ja som mala, že v 16 a keby napríklad teraz to môžem zvrátiť, tak to zvrátim, že počkám ešte, že neskôr by som s iným človekom, ale už sa to nedá a teraz si predstav, že tie dievčatá v tých 12, že moja malá sesternica má 12 a ona je proste malá, to je dieťa ešte. Vieš, že všetko je také posunuté tá doba, sorry, ja dneska napríklad strašne veľa rozprávam. To je dobré, ja som minule veľa rozprávala. No aj drogy napríklad. Že teraz si pamätám, ako som bola v Novom Meste na party na Drum and Bassovej a tam normálne sme museli volať nejakému 14-ročnému dievčatku sanitku, pretože bola extazovaná, zemkovaná, takto ležala na ceste, ešte nie ani na chodníku. Proste tam tie decka nikto okolo nej nebol, nepostarali sa o ňu a chudia tam proste vypnutá. Toto sa mi presne stalo, že pred Vaxom tam nejakú babu extrémne krútilo na zemi, vyzerala, aký mala nejaký záchvat a všetci tam len okolo nej stáli a kúkali na ňu a ja, že volali ste sanitku a oni, že nie, ale ona je v pohode. Ja, že no nie je v pohode, tak som rýchlo volala záchranku a ešte v tom telefonáte mi hovorili, že no to netreba a neviem čo, však dajte ju do nejakej stabilizovanej polohy a že srandujete, že príďte sem, že ona keď tu zomre, tak čo urobíte proste. Hej. A nakoniec došli a zobrali ju asi, neviem čo sa potom stalo, ale fakt nepodceňujte takéto situácie a bože, ja by som tak strašne chcela robiť osvetu o drogách, lenže poprvé sú to ilegálne substancie, ale tváriť sa, že nie sú súčasťou nielen že hudobnej kultúry, ale aj nočného života, ale aj ja som sa s týmito vecami stretla v práci, ja som sa s tým stretla všade, ty kokos, to ani není žiadna drum and bass, ale hoci kde a tí mladí ľudia o tom nemajú, že absolútne potuchy, že vôbec. Nie je o tom žiadna osveta. Ale mne dojde, že v posledných rokoch je to viac cool, ako to bývalo kedysi. Mňa by ani v 16 nenapadlo, že si idem drbnúť nejaké koleso. Alebo tak, že ja v živote... Ja nevedela, čo to je. Ani ja, že ani by mi... Ja neviem. Alebo že tu si idem fúknúť nejakú čiaru, ako teraz je proste normálne u týchto mladých. Že ja som to ani nebrala. Ja som bola šťastná, že mám svoj alkohol, ktorý ešte vtedy som nemohla tak či tak piť. A že som sa mohla ísť takýmto spôsobom zavaliť a bola to pre mňa nejaká taký adrenalín, že ja sa idem pripiť a mám 16 alebo 17, že ešte nemám 18 a nie si predstaviť, že ty kokos teraz tam, kde si fetujem za nejakou večierkou, vieš? Hej, už akože 15-16 roční sa stretávajú s drogami a viem to akože od mojich rodinných príslušníkov, nebudem úplne konkretizovať, ale zažívali v škole, že vyhodili nejakých ľudí kvôli tomu, že fúkali na veckách v škole a takže to sú extrémy. A trebalo by sa na to pozrieť trošku aj z tej možno politickej strany, že aj zlegalizovať trávu a tak a robiť osvetu. Ale to už je ďalšia téma. O tom sa môžeme niekedy pobaviť. Hej, to ja mám k tomu veľa čo povedať, lebo napríklad akože nie som že nejaký úplný hulič, akože kedysi som bola užívateľ, hej, že dávala som si, ale že teraz to neužívam, ale tiež, že keby proste iný prístup celkovo v štáte, tak možno by to nebolo takéto vyhrotené. Však aj teraz, aj som videla, že aj dokonca, že na festivale, že minulé, že hlásili, že nejaký typek tam zomrel, či čo, že tiež ho našli to fetovaného, dobitého, alebo môže byť. Je to veľmi nebezpečné, keď neviete, čo si dávate. Keby si máš vybrať backstage versus crowd? Akože, čím som staršia, tak možno, nie že backstage, ale že rada si tak, že dám si drink a rozprávam sa s ľuďmi, ale tam nie je nič v porovnaní s crowdom akože také úžasné, hej, že
možno veľa ľudí si hovorí, že je také cool mať tú pásku, ísť do toho backstageu, byť tam medzi tými interpretmi, ale väčšina backstageov vyzerá ako nejaká dzúra. Hej, no inak. Je tam len vedko a stoličky a ľudia tam sedia v kruhu a rozprávajú sa. My ako backstage host vám je o tom veľa povedať. Nie, akože myslím, že backstage host sú trošku iné, teda ja som sa s nimi stretla, tak to je veľmi nepríjemné, ale tým, že ty si proste DJ-ka, tak máš skoro takmer vždy prístup do backstageu, aj keď nehráš, pretože máš tam tie kontakty, nie? Hej. A ja tým, že som tvoja kamarátka, chodím s tebou na plus jednotku. Ale ty už si aj známa influencerka a content creatorka, takže... Ale ja keď som nebola ešte že nejaká že známa, ešte aj pred show, aj pred TikTokom a tak akože ja som mala kamošov z týchto rapových a DJ-ovských scén a ja od 16 nejakým spôsobom som sa vždycky do toho backstageu dostala a pre mňa to na začiatku, hej, vtedy, keď aj som sa tam poťahala s jedným slovenským interpretom, tak to bolo pre mňa, že hrozne cool. Že úplne, že wow, že ja som v backstage, to boli malé parties. A teraz viem byť v backstage na obrovskom festivale a akože je to super, že som, že okej, sú tam ľudia, viete pokecať, ale jak je to tu malé celé Slovensko, Česko, my sa tam už takmer všetci poznáme, tak akože nestretneš tam nových ľudí, stretneš tam zase tie isté ksichty a tiež niektoré nechceš vidieť. Vieš, že tí ľudia, aj takíto známejší, ktorí sú v tých backstageoch, aj tí influenceri, DJi, reperi, ja neviem, kto, tak nie sú všetci úplne takí, ako vystupujú na tých sociálnych sieťach. Joj. Ale to je tiež akože strašne samostatná téma. No, to sa hovorí, že never meet your heroes, po slovensky nestretávaj sa so svojimi hrdinami alebo idolmi, pretože a ja som sa veľa sklamala, keby som tu mala vymenovať, že ku ktorým DJom drum and bassovým som zhliadala a potom som ich stretla a zistila som, akí naozaj sú a veľmi ma to sklamalo. Hej, to sa mne zase stalo s niektorými repermi takto a tiež som z toho bola len taká, alebo aj s influencerkami, že napríklad niekedy stretneš babu, ale aj repera, aj strašne milý, úplne, že si povieš, že wow, aj napríklad tak Gleba, alebo tak, že strašne zlatí ľudia a potom zrazu sú niektoré kusy, ktorých aj ja napríklad, že rada sledujem, alebo sledovala som a že úplne som za nimi došla s tým, že čauko, že ja som Tereza a úplne sú na teba, že zlí, proste nič si nespravila, tak vždy len tak vtedy odsúpkam, že fú, že okej, že ťa to tak sklame vnútorne, že presne, že si ich mala ako vzor. Akože rozumiem, že aj tí interpreti majú niekedy zlý deň a keď za nimi chodí 300 ľudí, tak sú takí, že už fakt nechce sa mi teraz s tebou fotiť alebo rozprávať, mám nejakú svoju chvíľku alebo chcem súkromie. Ale skrátka, ani to, že ani to mi nejak neoblížilo, že keď mi niekto akože nemal sa chuť so mnou rozprávať alebo fotiť alebo čo, ale skôr keď už spoznáš ich príbehy a vieš, akí sú v súkromnom živote, tak si taký, že no povedzme si na rovinu, moje skúsenosti s DJmi, môj okolie vie, že ja som veľmi mala akože takú krásnu predstavu, že keďže som DJka, mám rada hudbu, že ja budem vo vzťahu s DJom, až my budeme spolu takí, že ja som vždycky videla, že Charlotte De Vite a Enrico Sangiuliano, alebo títo všetci, že proste tie techno DJky, oni majú proste techno DJov, frérov, manželov a ja som si vždycky hovorila, že takto budem mať aj ja. A drum bassový DJ, čest výnimkám, sú krvi. Strašné dačo. Normálne, že hociaká baba sa im hodí pod nohy a oni, že dobre, tak idem. A to je také, že neviem, či sa o tom rozpráva. Podľa mňa každý to tuší, len to málo ľudí povie na rovinu, že to tak naozaj je a že to v tých backstageoch tak funguje. Ale napríklad, no ja nepoznám drum and bassových DJov, ale tiež, že ja som si tiež vždycky, že chcela mať partnera, ktorý bude nejakým spôsobom kreatívec, že robí buď hudbu, alebo ja neviem, fotograf, kameraman, ty kokos, neviem, však chodila som s barberom, aj to mi príde proste ako nejaká kreatívna činnosť stále. Alebo proste takíto ľudia, ktorí sú sociálni a chodia na tieto akcie a samozrejme, že keď máš 15 rokov, tak tvoje sen je, že budem chodiť, ja neviem, s Pilsim, ty kokos, alebo s kým, ja neviem, to som si vymyslela, hej, ale že skutočnosť je iná, akože nehovorím práve s ním mám si mám celkom akože v pohode, že nič, nemám s ním nejakú zlú skúsenosť, ale že presne, že mne inak príde, že čím si menší slovenský reper, tým si myslíš, že aký si viac proste frajer. Čo ja mám skúsenosť, že proste, že tí najmenší, tak tí sú úplne, že ja tu môžem mať každú čajku a pritom a tí veľkí, ktorí naozaj že už niečo znamenajú a majú za sebou obrovskú kariéru, tak sú milí, sú normálni, proste nekurvia sa tam v tých backstageoch, aspoň čo som si zažila. Áno, majú aj ženy, ale aj tí, čo nemajú napríklad momentálne že frajerky, hej, ale tak sú takíto, ale potom sú tam takéto individuál, vieš, ale to ja myslím ešte dokonca reperov
reperov, ktorí majú, že ja neviem, tam z Petržalky nejaký Jano, vieš, 1500 followerov, urobí si kerky na tvár, urobí si zlaté zuby a teraz už je to Lil Johnny. Proste, vieš, že ako Lil Jožo. Takých som myslela aj, že no. Hej. To by asi stiahnuť. Drum bass je to takisto, hej. No. A bohužiaľ, keď vidíš tie ženy, s ktorými sa tí ľudia akože zajebávajú, tak si taký, že že aspoň keby bola pekná, vieš, že... Hej, tak niekedy to nie je všetko. Neviem. Asi možno bola milá, asi dobrá. Asi ste dobre pokecali. Neviem. Nie, proste táto moja predstava životná išla smerom do riti, ako by povedala Nora. Že proste ja budem s DJom. Čest výnimkám, aby sa tu niekto teda, ja som v pohode, ja som to... Nie, dobre, okej, ale väčšina sú takíto. Hej, to zase nehovoríme, že všetci to musíme to stále pripomínať, lebo potom sa nájdú takí špekulanti, ktorí nám tam budú písať, že vy ste všetkých chlapov odsúdili a že to ja vôbec, Ježiš, ja toľko dobrých influencerov, reperov, DJov, všetko poznám zase, hej, my hovoríme, že niektorí. Ale tí už sú zadaní. A teraz kebyže máme Hero, ktoré budeme mať, na Hero sa dozviete viac. Nie, toto bude v ďalšej časti. A čo tam dáme? Tam všetko porozprávam. Ak my budeme mať Hero, tak ja vám tam poviem také svoje príbehy, že odpadnete. Ale budete si musieť za to zaplatiť. No. Aspoň 5 eur mesačne. Ty, keby ja poviem moje skúsenosti a konkretizujem mená, to by bolo. No, prešla by som ešte, niekto zase nemá 100 minút, hodín, na otázky a príbehy, ktoré ste nám vypísali. Poďme na to. Začneš ty? Kľudne. Dobre. Tu dáme strih, pretože to musíme nájsť. Však ja začnem tými, čo sme si my hovorili. Ako sa máš? Dobre sa mám. Dobre. No. Aké klamstvo ste povedali rodičom, aby ste sa dostali na party? Takže dúfam, že toto nebudú pozerať moji rodičia, ale ja som klamala veľa, pretože mňa nikam nepúšťali a boli veľmi prísni. A ja som chcela chodiť na party, pretože mňa bavila tá hudba, DJing, chcela som sa tomu nejako podvedome v živote venovať a skrátka celý ten klubový lifestyle a tak ma proste bavil, ja to plujem. Ešte za opule, pozriem, jak to letelo. Lifestyle. No a ja som proste sa snažila vždycky dostať do tých klubov, dokonca aj frajerovi som musela klamať, lebo on, že ty sa tam ideš kurviť a ja, že nie, ja si idem vypočuť dubstepový set a oni toto proste nechápali, no a to je jedno. A no veľa som klamala a ja som vždycky, ja mám takú kamošku Kiaru, ktorú pozdravujem a ja som vždycky hovorila, že ja idem ku Kiare. Vždycky som hovorila, že idem ku Kiare a ona zase hovorila, že ide ku mne. No a raz jej mama volala môjmu otcovi, že nezdvíha mi Kiarka, že je u vás a môj otco, že je tu Kiara a ja, že nie, ale no vieš, ona je s frajerom, tak nepovedz jej to. Tak môj otco ma akože podržal aj tú moju kamošku a potom mi hovorí, no dúfam, že ty toto nerobíš a ja, že nie, vôbec. Čo? Nie, ja a party? Nikdy. Čože? Kiara bola tvoja priepustka na party. Vždycky som išla k nej. A jej mama bola aj taká v pohode, že ona nás pustila. Aj keď sme akože k nej išli naozaj, tak nás pustila a Kiara bola. A u teba? Vieš čo, ja som našťastie mala vždycky s mamčou dobrý vzťah. Že vieš, že naši sa rozviedli, tým pádom my sme boli s mamou viac také kamošky. A potom už neskôr akože hej, keď som mala tých 14, tak to som poodrbávala tiež jeden ku kamoškám bazgy a som sa chodila takto presne do Mirážu na 3. opäť. Ale nie. Dobre, ale nepristihli ťa nikdy? No hej, akože rodičia teraz myslíš? No, že hej, raz na chatu som išla, tak presne som mala, že 14, skôr som mala 15 a išla som, že s kamoškami na chatu, kúsok od Žiliny a boli tam chalani a tí chalani mali, ja neviem, 16, 17, ale to už boli starí chalani a ja som bola vtedy u tatka, alebo mama bola preč a ja som mu zaklamala a bol tam jedného otec, ktorý volal, že je mojej kamošky otec, lenže môj tatko vystupoval to číslo, zrazu nám vyvolávali policajti, ja nadrbaná v tých 15, či koľko som mala a 14 a zrazu no hrozný problém som z toho mala, ale potom už akože som sa na chvíľku stopla a potom už od toho neskoršieho veku som sa s mamčou vždycky dohodla, že dobre Tereska, že choď, povedz mi s kým ideš, kam ideš, daj mi adresu a zavolám ti a vždycky sme sa takto dohodli a ja som to mala tak, že ona vedela, kde som a keby náhodou ja jej neberiem telefón, tak ona sa tam príde pozrieť a skontroluje ma. A keby som bola moc v zlom stave, tak ma asi zabije a zoberie ma domov, ale nikdy sa to nestalo, takže v pohode. Ja to budem robiť tak, ako mama, že ty kokos, radšej budem vedieť, že OK, ideš sa ožrať
a dám ti radšej ja ten alkohol a dám si ho radšej s tebou, že vyskúšaš, ako keby mi má decko klamať, lebo ja som tak klamala a v takých všelijakých ritiach palových som bola, že by ma v živote nikto nevystopoval a to je podľa mňa najhoršie, že ja chcem proste mať taký vzťah s mojim synom, dcerou, to je jedno, že skrátka ja ťa tam odveziem, ja ťa aj prídem zobrať o 4 ráno, len prosím ťa, že neklami. No taký som ja mala s mamou, presne, že ona pre mňa o 3 ráno prišla na tú chatu radšej. To je super. Hej, takto sme kamošku trepali chúďať do grcánu a... No dobre, ideme ďalej. Takže... Lebo my sme dávali na Instagram, že nech nám píšu aj príbehy, alebo proste nejaké dotazy, čo sa vždy chceli spýtať. Tak stalo sa vám niekedy, že vám niekto niečo nasypal do drinku, čo sa potom dialo? No... Ja na ňu, lebo ja viem. Lebo ona vie. No, tak ja si myslím, že mne raz na Sandeku som bola hrať a dala som si, že 2 drinky. Mal som jeden položený na takom stolíku pri stage a dala som si, že jeden Skinny Beach, to je vodka s vodou, keby niekto nevedel, a potom som si dala gin tonic, mal som ho položený a potom som ho vypila a išla som akože tancovať a zrazu som bola, že extrémne malatná. Neviem, došlo mi zlé navracanie, išla som grcať a už si len pamätám, že sa o mňa starali, mne sa krútil celý svet, ja si nepamätám nič a potom mi len hovorili, že ma zobrali kamoši do auta, že ma odviezli domov a odprevadili ma a že som iba bola v posteli a zobudila som sa v posteli, pamätám si iba také točaky a nehovorte mi, že z 2 drinkov sa človek takto cíti, že nevie o sebe, padá a krúti sa ti svet. Takže myslím si, že vtedy preto je dôležité fakt vždy ísť s kamarátmi a dávať si pozor na drink, no. Fakt, to bolo strašidelné. No mne sa akože stalo párkrát, že som si myslela, že mi tam niekto niečo hodil, ale Boh vie, lebo možno som sa len akože spila. Neviem. Akože, že mi to možno zle sadlo. Akože neviem o tom, že by priamo mi tam niekto niečo dal, že mne sa to asi našťastie nestalo. Hej, ale zase tak, keď piješ na prázdny žalúdok a dáš si veľa toho, tak to ťa vie riadne odpaliť. Dobre, tak môžeme si dať ešte tak, že zo 2 pozerám, že tento dotaz, to je skôr, že mne osobne to príde ako strata času a peňazí. Je to naozaj dačo, čo človeku dá, posunie ho, typek asi myslel tie party za toto celkovo. No podľa mňa všetko, čo je s mierou, je v poriadku. Že ak ideš raz za čas na party a ideš fakt, že vypnúť, zresetovať, ideš si užiť dobrú hudbu a ja neviem, dobrý koncert, nemusí to byť ani, že ja neviem, DJ, môže to byť aj ozaj, že koncert nejakého interpreta, alebo ideš tam z roboty, idete sa spolu zabaviť a nadviazať trošku kontakty medzi svojimi kolegami, alebo tak, ja neviem, podľa mňa je to v pohode, ale keď je to už, že na veľmi častej báze, veľa pitia, veľa omamných látok, veľa cigariet, veľa všetkého, tak je to veľa. Tak už to nie je dobré. Ale čo ti môžu party dať je super hudobný zážitok, ak ťa baví elektronická hudba, ak ťa baví koncert, tak toho interpreta ideš podporiť. Ale ak ťa toto nebaví a neťahá, tak zbytočné, no. Alebo nejaký strávený čas s kamošmi. Akože zase takto, že ak ty si taký, alebo taká, že nemáš rád, alebo že si introvert, že radšej si doma, že máš pohodu, dokonca mám aj kamošky, ktoré sú už tak rodine nastavené, že chceli mať deti v 18 a že im toto vôbec netreba. Takže to není, že nemáš ty pocit, že musím byť všade, chcem byť na všetkých parties, tak to není zlé. To proste si len iná povaha a iný človek. Hej, presne. A my sme tiež dosť prehrotené. Ja si tiež nemyslím, že je úplne normálne zase chcieť byť úplne všade, hej, že ja mám toto po mamke, vieš, že ona má po 50-ke a ona stále počúva techno a chodí na techno party. Proste vieš, že ja si myslím, že ona v 70-ke s ňou poviem, že ja budem mať 50 70 a my budeme niekde ešte s mojou dcerou a ešte s jej na rukách. Ešte generácie. Neviem. Ako tiež to asi nie je úplne dobré, ale zase ja som rada, že som bola taká, teraz už až taká nie som. Že teraz presne, že idem aj na party, že kde som triezva a viem si to užiť. My sme dávali, že aj čo ste si zažili, akože keď ste sa opili. A mám tu, že raz som sa na party tak opila, že som si zasekla hlavu sušiči na pradlo a behala s tou časťou po celom dome, dokým ma niekto z toho nevyslobodil. Zaujímavé teda. Dúfam, že ťa teda niekto vyslobodil, že ti pomohli sa z toho dostať. Jak vyzerá? Neviem, jak sa ti môže zaseknúť hlava. Ja chcem vedieť, ako si zasekneš tú hlavu v tom sušiči na pradlo. To je akože ten stojan? To musíš mať takú dlhú a chudú hlavu. Pošli nám prosím ťa fotku, ako máš veľkú hlavu. My to chceme strašne vedieť. Ja chcem vidieť fotku, ako máš zaseknutú hlavu. Nehovor mi, že si to neodfotila vtedy. Alebo aj to niekto neodfotil. Ale nice, ty kokos. To je halus. No dobre, ideme ďalší príbeh.
Raz som na festivale prišiel o peňaženku, ktorej som mal okolo 100 €. Dobre si mal, to som ja nemala. Keďže som nemal peniaze na taxík, musel som čakať, pokiaľ kamarát bude triezvy a aby ma odviezol domov. Odvtedy už peniaze nosím v obale na mobil a mobil vo vrecku. A to je dobré. A to je pretože sa ti to už nestane, hádam. A môžeš ešte stratiť celý mobil aj s pouznými peniazmi a to by bol prúser. A ty si už niekedy stratila takže peňaženku, mobil na party? Nie, ja som raz v 15 okradla jedna čajka v klube a ja som sa s ňou pobila a ukradla mi vtedy peniaze, ale to vtedy už aj ja plujem. To mi vtedy ukradla peniaze, ona bola taká chudúčka malinká a mne to povedali kamošky a ja som si ju odchytila na veckách. Ja som ju takto chytila, akože to bola moja prvá asi a posledná bitka. A teda, že nech mi dávali späť tie peniaze, tak mi dala späť mojich 20 € a ešte mi z jej peňaženky vysypala moje drobné, ktoré mi ukradla plus jej drobné, takže ešte som zarobila. Čiže nakoniec dobre to dopadlo. A na čo chcela tie peniaze, nezistila si? Ona bola, my sme ju volali, že Holuby, lebo sa na Facebooku volala, že Holuby proste. A ona bola taká fetka, ona teraz sedí v base. Prečo sa na tomto smejem? No, takže ona teraz normálne akože, že za drogy je zabasnutá. Tak myslíme si, že asi na tie drogy vtedy chcela. Dáva to zmysel. Že keď som mala cca 15, boli sme na diskotéke u nás v dedine, no a prišla razia, s baterkou nám svietili do tváre a pýtali sa na občiansky. A keďže som ho ešte nemala, tak som sa pred policajtom rozrievala. Ani neviem, ako mi napadlo, že sa dám na útek, tak sme s kamoškou urobili rýchly manéver a ušli sme. Kto neutekal policajtom, ten nežil. Presne tak, mi nehovorí, že neutekal, ale nie. Ja som utekala iba pred Indami, čo som im dlžila za drink. My sme utekali, takže chápem ťa, pretože ja som utekala tak pred policajtami dokonca, bože, som sa zasekla pred policajtami na sídlisku a najlepšie je, že my sme utekali celá partia a tam bol taký plot a všetci začali proste preskakovať ten plot, že kamoška si rozdrbala topánku, otrhla si gombiky z toho saka takého proste, vieš, že čo máš cez seba v zime a ja som proste bežala o pár metrov ďalej a tam bola otvorená brána, chápeš, že ja som proste prešla cez tú bránu a ušla som a oni sa tam proste terigali cez ten plot. Takže všetci Tarzaniada a ty si to dala na cez schod. Inteligentne, pekne prešla cez bránu. Takže tak, no. Kokos, ja som neutekala asi nikdy pred policajtami. Ja som mala šťastie, že nikdy ma nechytili, keď som pila pred 18-kou. Nerobte to, chodila deti. na dobré spoty potom. No Kolárko je výborný spot. Tam všade chodili. Nie, mal som šťastie. Mne dokonca raz kamoš písal, opitý, tiež, že Terka, že tiež som mal ako 16-17, že som schovaný pod kamiónom v Emocke. A vieš, to bol bar v Žiline. Že prosím ťa, schovaj sa, že všade sú razie. A on tam normálne tak, že zaspal, takže že až o pár hodín sa zobudil, ale vtedy si pamätám, že v Žiline pobrali asi 20 alebo 30 tínedžerov, že akože že naozaj našli ich opitých. To bola taká obrovská razia a ja som zdrhla. A to sme vtedy išli do Višňového nejako, že za kamoškami, takže tam neboli. Takže safe. To keby sa mi stalo mňa doma, mňa by zodrali z kože asi. Ale ja sa čudujem tiež, že akože nikdy priamo som nemala takto nejaké napomenutie políciou. Nikdy. Každopádne mohli by sme dať taký nejaký, ešte taký záver, aby sme sa tu nemotali len okolo alkoholu, drog a cigariet, že haha, to bolo super a to všetci robte. Samozrejme, že všetko treba s mierou. Nehovoríme teraz, že nedajte si cigarety, nedajte si alkohol. Je to na vaše rozhodnutie. Hej, akože jasné, že na Slovensku alkohol to asi ťažko sa tomu vyhnete, ale s mierou a na všetko je čas, aj na ten prvý sex, aj na tie prvé party. Všetko na vás čaká a bude to úplne super, takže jasné. dávajte si na seba hlavne pozor. My sme hlavne tento podcast aj robili tak, že my vám hovoríme svoje vtipné zážitky zo života, hej, že teraz myslím si, že určite sa nájdú ľudia, ktorí budú, že preboha, tie dve, čo nám tu, ale ako, bo ja si myslím, že oveľa viac ľudí si zažilo oveľa horšie zážitky, len my sme také blbé, že to dávame verejne na internet. Takže by som sa ešte chcela inak akože poďakovať tomuto Vydadu štúdiu, v ktorom môžeme natáčať podcast a vidíme sa pri ďalšom videu. Napíšte nám do komentárov, čo by vás zaujímalo ako ďalšia téma a hoďte nám support, like, share, odber, hocičo. Áno, aj na Instagramoch, na Facebookoch, na YouTubech. Ďakujeme Vydadu priestorom a vidíme sa pri ďalšom dieli. Tak ešte raz, tretíkrát. Ďakujeme Vydadu priestorom. To sme ešte nepovedali. Áno, Vydadu, to ste ešte nepočuli to slovo. Čaute. Čaute.